Veľmi sa teším, užívam si každú minútu Montreali a už sa neviem dočkať, kedy vyvolajú moje meno a pojem dole na stage a dám si fotku a pojem do zákulisia porobiť veci, ktoré treba. No čo, už si oblečený? Abo jak si na tom? No a neprídeš mi pomôcť dole, bo sa mi potočila kravata. Na moju izbu. Díkes. Čaves. A čo teraz? Co mi povedal, že prvýkrát som mal sako, tak sa smiali. A sa zapínajú posledný gombík. Mal by sa, ale... To zapí. Tak to bude trčať stade. Ďakujem. Pohľadami, ďakujem. Bonsoir, Morale. Congratulations to all of the draft eligible prospects who are here in the Bell Center. Montreal, you are on the clock. With our first pick in the 2022 NHL draft from the Slovakian national team, Juraj Slafkovský. A beautiful moment for Juraj Slafkovský and his family, the highest pick Slovakian ever. Congratulations. This is a really big deal, and they love you already. Okay? We're going to take a picture, give me your jacket, and we're going to go get you a jersey. Niečo neskutočné, niečo, o čom som sníval, a som rád, že môžem byť členom tejto organizácie. Si blád. Úžasné mesto, úžasný fanúšikovia a ako som už spomínal, som rád, že som člen tejto organizácie a už sa teším na ďalšiu spoluprácu. No, ešte som za mne dostal, ale verím, že toto je prvý krôčik k niečomu a dúfam, že to zoberiem tým správnym smerom.